Priatelia, môže sa konopa konzumovať? Normálne, že papať? Áno, samozrejme, pozri sa. V Kauflande si môžeš kúpiť konopný olej Franz Josef, lisovaný zo semien. Podľa legislatívy je konopné semiačko a konopný list z konopy siatej potravina. Ideálna, teda surovina, určená napríklad na výrobu čajov. To znamená, že na Slovensku môžete legálne predávať konopné čaje, pokiaľ teraz sú zložené z konopných listov alebo semien. Ale ako náhle konopné listy obsahujú CBD, prípadne látku THC alebo aj iné ďalšie a sú potravina, potom aj konopné kvety, nakoľko obsahujú to isté, sú potravinou, zákonite. Pokiaľ to tak v legislatíve teraz není, čoskoro sa to zmení, pretože benefity konopy siatej musia byť dostupné pre každého. Minulosť sa nedá popierať, a teda ani konzumácia konopy siatej a jej používanie na liečbu rôznych problémov. Priatelia, rok 2026 v znamení legálnych produktov z konopy siatej dostupných pre každého.